A ešte väčšie šťastie mám, že promptne po natočení toho videa, jak sme prišli, tak teraz máte možnosť vidieť tú kávu z Cepter kávovaru ako fakt nápoj, ktorý jednoducho neodolá nikto. Preto ešte raz na zdravie, samozrejme s kávičkou na užitok, aby ste mali chuť do života a občas si aj spomenuli, že firma Cepter je na to, aby spravila radosť všetkým zákazníkom. Piješ to jak pivo. Chutí? A kde si mi to dal? Čo to Ja si teraz aj pivo dám. Dobre teda. Zase si to natočila.